že nachádzame sa v Tvarožnej, v dome, v vlhkom dome. A tam hore sa deje ide. Nie, že dá čo na mňa skočí, alebo čo. Cigarety. Fond. Sveté obrázky. Čo to máš? Modlitebne? Či čo to je? Neviem, čo to je. Ukáž prednú stranu. Prask 96, 86 rok výroby. Platnička. Hlavný problém tohto domu. Nie sochy, ale to vlhko. Zasúka. Ty kokos do tej zasúky, kebyže dačo dáš počet taký výrafe. Vzduchový filter. Dvanástorok. Kokos, ja som ešte v živote tak nebol v takom dome, vieš, že opustený alebo čo. Ešte s Make Me, nie? Že ešte s Make Me. Bickač. S tacháčom. Čakaj, idem aj puknúť. To je jaký kufor. Ty kokos, jaký kočik. Starožitný. Starožitníctvo. Slovenský jazyk. Ukáž. 1951. Nože, jak sa učil. Dosť statočný. Takže 4, 4, 4. To isto, však to je 4, 4. 3, 4, 2, 2, 2, 1. Telesná výchova 1. Dobre, dobre. No potom brat máme dostávajúci. Čo už tak na to nie je najlepšie. Ono to nie je také rozumiem, ono sa zdá. Tu hore je to v pohode. Tá. Skôr asi ani nie. Na čo to točí? Máš to taký pozerať? Hej. Čo ma točíš? A tu na strechu. No tam by som šiel tiež taký pokoj, ako to vyzerá. Takže dole ideme teraz. Čo ešte pôjde, ne? Ani tam nejdem hore, bo sa zaďúbem. On si tu názri. Hej. A to by ťa, vieš, to by ťa čakalo tak či tak. Aj v starom, aj v novom dome, vieš. Takže to je také, no. Počkej, teraz ideme na tvor? Tu dozadu, hej? Tá. Ty kokos, Salvator, tu tá fľaška, počuješ, jak tu... Čo? Prečo? Nerob vibrácie hlasu. Á.
hady. Sú tu hady. To čo to asi musel byť jak... Vyjdeš to?